Zvisne každý konkurent. Happy to be Comics Band. Máme radi happy end. Happy to be Comics Band. Náš Happy to be Comics Band. Žuva, žuva, žuvačky. Keď nedáš, máš kopačky. Žuva, žuva, žuvačky. So značkou aj bez značky. Hlásim sa, že som hovorca detí. Detská sú vždy, aké boli predtým. Presne také, aké sme my boli. Každá nespravodlivosť ich bolí. Vydali také nariadenie, dospelí pôjdu do školy. A teraz kričia: Nie, po celom šírom okolí. nedá sa svietiť dospeláci, tak rýchlo tašky na chrbát. Budú z vás po rokoch zas žiaci, v laviciach budete sa báť. Dospelí